Častou otázkou je, či drevenú podlahu celoplošne lepiť alebo nie. Je potrebné vedieť pár základných vecí, kedy to urobiť a kedy nie. Pokiaľ máte podlahové vykurovanie, vtedy jednoznačne je výhodnejšie a lepšie a rozumnejšie podlahu celoplošne nalepiť, pretože sa podlaha priamo spojí s poterom a vytvorí jeden celok. A ten jeden celok je ďaleko ľahšie prekúriteľný, čiže podlahové vykurovanie je výrazne efektívnejšie. Ďalším dôvodom je estetika. Ak chcete, aby prechádzala podlaha plynule cez miestnosti a neboli tam žiadne prechodové lišty alebo nejaké prechody, tak opäť nalepiť. Keď je celoplošne nalepená, môže byť neprerušene aj 500 m2 v kuse. A potom je tretí dôvod, veľmi často podceňovaný, ale keď je už urobený, tak je dôležité, a to je akustika. Keď je podlaha nalepená na poteri, tak je podlaha tichunká, úžasná a komfortná. Takže lepiť.